A že je to? Presne. Ďalej čo také by si sa rozbíjal? Vládne prípadov, voláme. Alebo keď už uvidíme na rádiu, že je ho na ulici, tak dostrieľa. Alebo keď je stĺba. Alebo napríklad, keď stĺbík sa myslí. Kto bere drogy. Keď takto predáva deťom. Niekto predáva deti. Ja mám doma dve policajné šnútovky, jedna je plavá, a druhá to neviem. A ešte čiapku. Čiernu? Čiernu? S zlatým nápisom? Mhm, s nápisom. Dokážeme toho človeka, aj keď nedýcha, zásobiť ten mozog na tú kvíru tým kyslíkom. Aby... Dobre. Toto vieme, čo je? Áno. Na čo sa to používa? Na počúvanie. Na počúvanie. Áno. Vie? Ja chcem tebe. No vymente sa, pomaličky. Pomaličky. Nebola sa povedať, čo mi nebolo. Alebo padnete na bicykli, hej. Dôležité je vždy ráno vyčistiť, aby sa nám nezapálila. Lebo by nám začala rana hnísať a to... A ešte sa môže niečo stať. Tečie na úplne. Potom si vymyslíte nejaký pokry, chlapci. No a ako prvé máme... Mamina dá. Nie, to som stavila. Vám pripojde, alebo čo, že príde ešte niekto, tak mi to povedzte, ja dám na rada. Hej. Sa to dáva. Takže ako prvé rozkúšky. Výborné, a teraz sa pozrieme na nebíčko a pozrieme sa na zem. A teraz nám to zlato klesá na dno. Hej, potrasieme a môžeme odplavovať ten ľahký piesok.
hej, robiť a nakoniec ja vám pomôžem, dobre? To čierne, to je taká železná ruda, volá sa magnety. Aj Ujovi ukážeme. Dobre, toto hľadáme. Áno? Tak, výborne, ešte si namoč viacej. No, a zase potria si takto a viacej vody si tam neba. Aby to vyšlo dole. Vyspieva sa po horinke pre tie vodky na stupienke. Ako môže zamieriť potom, som príliš nepriateľa. Zaraď sa dívaj, čo robíš. Paráda. Bravo! Daniel! Nie na uja, na bandasti. Ó, super si zostrelila. Začínám bandami do komína, barán, blázon, rohatý, kožilštek má bohatý. Sam sa veľmi nahnevá, kto sa kozám vysmievá, gunár húsky v tráve má, spod krídla sa pozerá. Tučný vrch sa líkoce, rád by mal sa z Vianoce hrať.
Roderick. Idete s tobou, ja som spolu. No, poďme. No. Thank you.